Nie si spokojná so svojou terajšou výtvarnou tvorbou? Rada by si vystúpala na vyšší level a nevieš ako na to? Možno si nakúpila už kopu kurzov, ale nič nepriniesol trvalý efekt na úroveň, kde chceš byť? Ponúkam ti posledný deň 50% zľavu na unikátny výtvarný program, kde ťa od prvých čiar prevediem až k umeleckému dielu. Možno aj ty máš sem vystavovať svoje diela, priniesť naozaj hodnotu na trh a nevieš ako na to. Som tu pre teba. Tento program už absolvovalo viacero žien a veľmi ma teší, že počas týchto sviatkov som mala viaceré dobré ohlasy aj počas rozhovorov, že práve teraz využijete veľmi radi túto 50% zľavu a preto prichádzam aj teraz takýmto videjkom, že môžete aj sa prihlásiť do zajtra. Kto mi napíše do komentára chcem, tak si dáme taký rozhovor o tom, čo hľadaš a čo ti viem ponúknuť a možno využiješ túto zľavu aj ty a naštartuješ sa v novom roku na ten svoj level up vo svojej tvorbe. Teším sa na teba, maj pekné posledné dni v tomto roku. Ahoj!